Ešte pred začiatkom videa dajte like, odber, zvonček. Veľmi ma to podporí, keďže máme 0 odberateľov, takže mám cieľ 50 odberateľov, takže môžeme ísť na to. Jo, ľudia, čaute. V tomto videu chcem spraviť takú kratšiu recenziu na tieto dve vysielačky Baofeng BF88E Par. Mám ich nejak, takže ty kokos. Tento mesiac, takže vlastne pár týždňov, možno 3 týždne, 4, no 2 týždne asi. Takto vám ich ukážem. Mám jednu a ešte tu mám jednu, ale budem ukazovať len jednu. Takže no prosím, tu ukážeme na kamere. Takže keď ju zapneme, tak moment. Zapneme ju. Tak nám povie, že welcome a stanicu, na ktorej sme. Dobre, teraz tu máme, po tejto strane máme 3 tlačítka, jedno veľké, dve malé. To veľké, to je PPT tlačítko, stlačíme a už to vysiela na ten kanál. Toto horné je, že to hľadá signál. Potom toto ďalšie je flashlight, má to 2 módy flashlight, dosť dobré, napríklad keď je to po tme. Potom ku každej dostanete klipsu, odšrobujete, priložíte, zašrobujete. Som rád, že to má dosť krátku, no nie až tak krátku, ale kratšiu anténu, lebo myslel som, že bude veľká anténa, ale není. Má to teda 16 frekvenčných kanálov, dosť dobrý zvuk to má, ja som s ňou spokojný a určite by som vám ju odporúčil, takže no, tu máme naozaj, ja som ich kupoval za Ozzy za skoro 30 €. K tomu dostanete takéto slúchatka vlastne dvakrát a toto som vám ešte neukázal, túto stranu, tak tam je také gumové, čo odondíte a môžete si tam dať slúchatka. Potom všetko máte vlastne dvakrát. Tu sú veci, čo všetko znamená čo. No, toto je vlastne monitor posluchu, čo šuští. Tuto to máte viacej lepšie zobrazené. A asi všetko. No, tu máte vlastne tie nabíjacie stanice. Dosť miesta zaberajú, ale tak sme sa mestili na gauč, takže dá sa. Má to teda 16 kanálov, má to dosah 4 km. Ja si myslím, že pre začiatočníkov by som najviac odporúčal aj za dobrú cenu, aj všetky parametre a veci, čo má k funkcie, takže určite by som odporúčal. A čus.